Čaute, vítam v ďalšie videa. Dneska to bude druhý diel z hry Farming Simulator 17 modmi a dneska pôjdeme kosiť kukuricu a žito alebo jačmeň. Teraz neviem a idem tu s dvoma zetormi, mám tu taký mod for me. Mám ho aj na 13, takže ide po vás traktor a môžete si tak uľahčiť robotu s viacerými traktormi, takže kosíme rolu 24, tam kosíme kukuricu a na 23 kosíme žito alebo jačmeň, neviem teraz. Tak idem pozrieť, či sme to dokosili. Kosíme na takomto strmáku. Nie, toto nie je tá rola. Jup, som sa pomýlil troška. Ale je to strmák, či tak celá mapa. Toto nie. Až tuto na tento kopec. Nie je ten po nás. Aha, ide. Tak tuto si vyjdem do takéhoto strmáka. Tu máme takú lávku. Musím sa na ňu trafiť, lebo niekedy sa netrafím z vlečku. Trafil som sa. Tak, ideme pozrieť, kde skončil pracovník alebo zamestnanec. Aha, vidíte tam toho vzadu. Už ide na kopci. Dobre, tak ja to vypnem. Počkáme si na toho druhého. Toto je 160 jednotka alebo 160. Počkať, stoj. 160 jednotka, toto je počkať. Toto je tiež 160 jednotka. Prečo si on ma potiahol? No dobre, tak ja to vypnem. Fú, dobre. Teraz si pôjdeme na pracovníka, prečo si nám nerobil? Môžete vidieť, že už máme jednu stranu hotovú. Toto, čo vynecháva, tak ja to nebudem dorábať, lebo to potom len zhoriem, nechce sa mi to dorábať všetko. Aha, tu je strom, preto skončil asi. Dobre, dáme Bčko a tuto si to takto spravím. Tak. Dobre. Mám to, teraz dáme pracovníka a hlasujte na tú video, alebo nie, že hlasujte, proste súťažte na videu, čo som na teraz pred týmto videom vydal Farming 13, takže súťažte, to je podľa mňa dobrá súťaž, aby ste si so mnou mohli zahrať a s Redom len nájsť voľaký mod a môžete s nami hrať, ale tento, čo tu teraz stvára, čo robí? Vidíte, tuto máme klasa John Deere, tu je ako kosí. Ježiši Maria. No nič, ja to potom musím dorobiť. Tak, tu mám takýto pekný zetor. Jezdie strážnice od nich a tento tu nemá nič spravené. Tento má pekné platníky. Tento ide koľko? 27. Tento ide 35, takže tento je rýchlejší. Prečo si dorobil už robotu? No tak asi si ideme zajazdiť na kombajny, aby sme len celý diel nepozerali na 160 jednotky. Budem natáčať aj timelapsy. Kto by nevedel, čo to je, tak proste zrýchlené video, tak to budem natáčať, aby som urýchlil nejaké video, aby som takto napríklad aj na tú 13, aby ste sa nenudili stále so silážami, lebo je to veľká rola, odvážam tam s 3 traktormi, tú Tatru som predal, nechcel sa mi stavovať druhú, takže aby ste sa nenudili, tak dám tam len, spravím len timelapse, lebo to by bolo zdĺhavé, či toľko
Prepáčte, dlho točiť. By som točil neviem na koľko dielov. Takže natočíme timelapse, to bude určite jednoduchšie. No poď. Klas, lekción. Toto je taký, koľko to je? 780. Títo klasy, to je PEK, alebo PACK, neviem ako sa to číta, PEK sa mi zdá. No je ich tu proste veľa, je tu BIK, potom je tu ešte nejaký a ešte nejaký, sú tu traja, potom tu máme kosy k tomu, zvláštne, a potom tu máme ešte také vozíky na to, ako sú aj 15 boli také vozíky, len sa dajú nadstaviť dĺžka, ako veľkosť, takto ja vám to ukážem. Kombajny, vidíte, tu máme klasa small, potom tu máme middle a ešte nejaký. A tu máme ten big, až 2 sú tu, to je very big, a ešte tu máme napríklad tí kosy, vám ukážem. Tu sú takáto je tu na kukuricu a ešte títo vozíky. Kde sú? Tu sú. Tuto máme takéto, vidíte, tu si môžete nadstaviť napríklad tento a tu si nadstavíte farbu, dĺžku, aké to je, a farbu toho rávku. Tak. Tak keď už tak to zoberiem teda. Som hovoril, že to nezoberiem tú kukuricu, ale zoberiem to. Tak poď. Dobre, ideme tam nadstaviť toho pracovníka. Ja si pôjdem pozrieť na tých dvoch pardon, na tých dvoch, na toho kombajnistu, na toho trulíka. Počkej, kosí vôbec? A kosí. Nemám tu ešte ani kravy, nič tu nemám zatiaľ. A to si počase dokúpime a uvidíte, už to končil prácu, no. Som zvedavý, ako to spravil. A mám tu ešte módy, že aby sa mi špinilo, aby takto po ňom, vidíte, že tam ide po ňom blato vyletuje, ale to je nič. A ešte mám také, že špinenie, takže to si mohli ste si všimnúť. A ešte mám, že pokazím plodinu, takže to je dobré, reálny mód podľa mňa. Takže to je dobrý mod. No ja to tu dorobím, toto za ňo, a pôjdem dať túto a ešte toto musím dokončiť za ňo, potom dám pracovník, ale nie, dám teraz pracovníka, aby to dorobil, a ja to potom všetko už dokončím na konci tejto roli, ale máme všetky role, čo sú tu, tak sú zasiaté, takže mám toho dosť čo robiť, takže je to dosť. Teraz mi písal Red, že či ideme hrať na Sophieho 13 multiplayer, ale ja som mu napísal, že idem natočiť toto videjko, lebo už dávno neboli 17, tak teda natočil to a povedal, že pôjdeme hrať na Sophieho mapu a budeme hrať ten multiplayer. Takže možno vyjde aj z toho videa, ja som sľuboval, že vydám, ale neviem, či vydáme video, či sa mu bude chceť. Neviem. Možno natočím voľaký timelapse, ja. Tak tomu tu nakosím, aby zase nemal problémy. Prečo zasa ten zamestnanec dokončil prácu? Na 13 ma nahnevala dneska Tatra. Teraz ma nahnevá zasa zamestnanci. Ach. Dobre, ja to kašlem. Poď, dáme zamestnanca. Ty rob. Ty čakaj. A čo on nechce sa mu robiť? Čak on to robil stále. Pred chvíľku, keď som to hrával. Začal s túto mapu.
Počkaj, toto je jaký traktor? Toto je tá kombaj. Toto je Big a hen to je ten Foam, alebo neviem, ako sa to volalo. To Middle, alebo neviem. Keď tak vy si to pozrite. To kombajny sú strašne pekné klasy. Ja mám najradšej New Holland. Niekedy si sem voláky stiahneme. Traktor New Holland, ja tu už aj mám, tak s tým budeme diskovať a siať a nie, s tým budeme balíkovať. Sme mali takú súpravičku. Ty máš koľko percent? Len tohto. Tak, minečko, ty zase robíš, ja som mu zabudol dať ten posek, božínku. Čiže som ho nastavil zle, aby kosil zo slamu. Ja, lebo chcem mať veľa balíkov, mám tu takú lečku, čo to zbiera samotné balíky, takže sme si mohli spraviť veľké kozle, alebo kopu, to je už jedno. No, cúvaj, pohni. Tak, hečko, pracovník. Tomuto pôjdem teraz nasypať, lebo predtým som nasypal do toho. Mám tu ešte takýto pak, alebo ak sa to povie, mám tu takýchto vlečiek, čo máme za túto 161 zapatú. Takýto je ich tam veľa, k tomu pridali ešte traktor Raba a ešte nejaké tie staré šunky, neviem čo to je, ja vám to proste aj môžem ukázať, keď nemáme nič na robote. Ukážem vám módy. Všetky, čo tu mám, prečo som to kúpil. Počkajte, takže traktorov tu mám Zetor Kryštál 160. Nelúbi sa mi tomu, lebo je to presne to isté ako Fortera. Tu máme tu 160 jednotku a tu máme len drahšiu. Tu máme John Deere 7-erko, áno 7-erko, som vám ukazoval, potom tu máme 7, počkaj, toto je 8-erko, toto 7-erko, toto je New Holland T7 a toto je T7, túto si kúpime. Potom tu máme zasa T7, 8-erko, Zetor a tak ďalej. Ešte vám ukážem tu lečku na balíky. Takúto tu, toto je ona a to zbiera proste samotné. Takže tak. No ale pre tento diel by to už stačilo. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau.